správa o výsledku inventarizácie majetku a záverka mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2018. Pani Žiťo Poraziková, chcete k tomu dať nejakú vstupné slovo? Nie. Tak v tom prípade otváram diskusiu, pani poslanci, pani poslanci. Pán poslanec Matej Zeman. Ja úplne v krátkosti, lebo z tohoto nadpisu v podstate ani občania možno, že nevedia presne, o čo ide. Ide v podstate len o nejakú účtovnú, vyčistenie účtovnej nejakej... Inventarizácia. Tak, ale v podstate nejde akože, je tam nejaká pohľadávka, hej, z nejakého projektu, ktorý začal pred... Inventarizácia je povinnosť robiť zo zákona. Aha, to je tady, pardon, ja som si pomýlil, som si tie boli, takže kde vy mi to potom bolo, hej, ďakujem. S faktickou pani poslankyňa Pokrúčatová, nech sa páči. Chcel len pre doplnenie, že inventarizácia majetku a záväzkov je v podstate tá, čo musíme robiť, čo sa nám bola predložená. My sme teda navrhli zastupiteľstvo, aby ju schválilo, vzotrajú na vedomie. A druhá vec, čo sa týka, to je bod ďalší a tam sa jedná odpis, ale to budeme rekoť v ďalšom bode, to bude tá zámena vedomie. Ďakujem za doplnenie, vysvetlenie. Pani Žiľka Poraziková, Educajko, mesto nezáleči, dávam vám slovo. Zákon raz za dva roky, my ho každý rok vlastne, aj napriek tomu. Raz za dva roky vlastne povinná za zákonnosť, ale my ho robíme každý rok. OK, čiže je to zákon o povinnosti, ktorú si plníme. Dobre. Ďakujem za doplnenie, vysvetlenie. Ak teda nie sú ďalšie návrhy diskusie, uzatváram diskusiu a dávam slovo návrhovej komisii. Nech sa páči. Uznesenie číslo 47, správa o výsledku inventarizácie majetku a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory 31.12.2018. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie správu o výsledku inventarizácie majetku a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2018. schvaľuje výsledky inventarizácie majetku a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2018 a žiada vedúcich oddelení miestneho úradu zabezpečiť plnenie návrhu opatrení odporúčených ústrednou inventarizačnou komisiou termín do 31.12.2019. Ďakujem pekne, dávam hlasovať pani poslankyne, pani poslanci. Konštatujem, že za bolo 8 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0. Prednesený bod sme schválili.